Pekný deň, ďakujeme, že ste si našli čas opäť pri sledovaní a najmä počúvaní podcastu 24. -ky. Moje meno je Nikol Richterová, som redaktorkou televízie Joj a v štúdiu 24. Vítam aj Jozefa Halcina, konkrétne šéfa odboru prevencie kriminality ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Dobrý deň vám. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dobrý deň. Pán Halcín, obchodovanie s ľuďmi je veľmi široká téma. Ročne, podľa štatistík, má byť zobchodovaných približne 800 tisíc ľudí. To sú oficiálne štatistiky, alebo tých ľudí môže byť oveľa viac? Sú to čísla, ktoré sú síce odborné, ale vždy odhadované. Odhadujú tieto čísla predovšetkým medzinárodné organizácie, ktoré pracujú v týchto oblastiach a konkrétne tieto čísla, ktoré ste spomenuli, odhaduje medzinárodná organizácia ILO. Medzinárodná organizácia pre prácu. Do týchto čísel však zaznamenávajú aj nutenú prácu v rôznych väzniciach tretieho sveta a podobne. Takže pokiaľ budeme rozprávať špecificky o obchodovaní s ľuďmi, tak tie čísla upravím možno v rámci toho európskeho pohľadu. Ročne sa predpokladá, alebo teda ročne sú identifikovaných je 10 tisíc obetí. Ale sú to len obete, ktoré niekto našiel alebo sa prihlásili sami na políciu, alebo policia vlastnou operatívnou činnosťou identifikovala tieto obete, alebo ich identifikovali mimovládne organizácie. Bohužiaľ, obchodovanie s ľuďmi je a ja to nadnesiem, ale nebude to vôbec nadnesenie, strašne latentný trestný čin. Páchateľ takéhoto trestného činu, ten obchodník s ľuďmi, on nemá záujem pustiť svoju obeď naspäť domov, lebo by svedčila. Jednoznačne by povedala, kde vykonávala tú prácu nútenú, ktorú musela vykonávať v rámci toho obchodovania s ľuďmi, kto bol tým páchateľom, akým spôsobom tam sa dostala, kto ju oslovoval a tak ďalej. Čiže... Došiel by ozísť z obete? No samozrejme. A cieľom obchodníkov s ľuďmi je vykoristovať týchto ľudí za účelom zisku finančného, samozrejme, akého iného. Takže on nemá záujem túto obeť pustiť. Čiže tieto obete len veľmi ťažko unikajú z takéhoto prostredia, ak sa im to vôbec podarí. Čiže to číslo 10 tisíc je len počet obetí, ktorým jednotlivé krajiny v rámci Európskej únie pomáhajú, lebo každá krajina, každá krajina Európskej únie má program pomoci pre obete obchodovania s ľuďmi, ktorý má samozrejme aj Slovensko. No a my, ako Slovenská republika, keď, sa, keď hovoríme o tých číslach obetí, pomáhame ročne približne, hovorím teraz v priemere, približne 50 takýmto obetiam. Ani tento stav však nie je presný. To, to sú naozaj stále len identifikované obete, ale ten počet neznámych obetí, ktoré naozaj niekde v zahraničí sa stali obetiami, je aj pre nás latentný a nepoznáme ho, pokiaľ sa tieto obete buď sami neprihlásia, alebo ich nenájde policia v cudzej krajine. A poviem len príklad. Koľko mladých dievčat zo Slovenska sa vybralo napríklad do cudziny, do anglicky hovoriacich, nemecky hovoriaci krajín, na bryťadu, kde išli robiť brigády, oper? operky mm -hmm. a podobne. O koľkých z nich nemáme vedomosť, čo presne robia. A práve takéto prípady sa nám ukazujú v rámci praxe že po niekoľkých rokoch zistíme, že táto osoba nevykonala vôbec operku. Robila niečo úplne iné. Ale o tom asi budeme rozprávať v rámci dnešnej relácie. Rozprávala, roz, rozprávať sa samozrejme budeme najmä o tých charakteristikách, pretože čo všetko môžeme považovať za obchod s ľuďmi. Vy už ste naznačovali, že môže ísť napríklad o sexuálne vykoristovanie namiesto oper aktivít. Čo však ešte sa dá považovať? Sú to nutené práce, je to napríklad aj darovanie orgánov? Tých fóriem je naozaj viacero a pôjdem podľa počtu identifikovaných prípadov na Slovensku, aby sme si povedali aj to, čo je najvýznamnejšie alebo najviac realizované v tejto oblasti, tak na prvom mieste je to sexuálne násilie, čiže nutená prostitúcia, nutená pornografia a podobné záležitosti. Na druhom mieste je to nutená práca. Na treťom mieste nutené žobranie, nutené e, sobáše, e, napríklad, vážna vec budeme to určite rozoberať hĺbšie. A potom máme naozaj, máme tu už príklad aj potenciálne odoberanie orgánov, nutená adopcia, tých fóriem je naozaj veľmi veľa. Čo sa týka ale napríklad cieľových krajín obchodovania s ľuďmi, je to napríklad Veľká Británia, alebo televízia Joj aj v poslednom čase robila minimálne dve reportáže, kde práve obete boli Slováci. Slovenská republika realizuje systémové opatrenia v boji proti obchodovaniu s ľuďmi od roku 2005. Plus minus. S tým, že za toto celé obdobie až do dnes vieme identifikovať tie najčastejšie v úvodzovkách destinácie, kde tieto obete končia a kde sú vykoristované na konci toho celého príbehu. Naozaj vzhľadom s... na početnosť týchto obetí na prvom mieste je Veľká Británia a Severné Irsko. Inak dáva to aj logiku. Väčšina z nás na stredných základných školách absolvuje vzdelávanie v anglickom jazyku alebo vzdeláva sa v tomto jazyku. Takže ak si vyberá miesto, kde ide za lepšou budúcnosťou, hľada si prácu, školu a tak ďalej, tak ide to logicky do takýchto krajín. Na druhom mieste je to stále Slovenská republika čiže ani my nie sme výnimkou, sme teda aj my cieľovou krajinou, kde končia obete, alebo teda sú vykoristované tieto obete. No a potom môžeme hovoriť o nemecky hovoriacích krajinách ako je Nemecko, Taliansko, Švajčiarsko. Samozrejme, trošičku túto situáciu bude do budúcna meniť Brexit, Čiže to, že Veľká Británia už nie je súčasťou Európskej únie a tým pádom aj prístup občanov z šengenského priestoru do tohto priestoru bude trošku komplikovanejší vo vzťahu k oficiálnemu hľadaniu práce. O akej no dohľadnej a... dobe sa vieme rozprávať? No tak Brexit už je, takže ale je to otázka tam sú toho ešte prejavu. Ale tí ľudia, ale možno oni tam boli už pár rokov predtým. No a určite, sa so určite áno. Ono aj ten príbeh obchodovania s ľuďmi to nie je tak, že dneska ma niekto zoberie a zajtra som obchodvaný. Ono Trošku to trvá. Uh, takže niektoré prípady sa len prejavia, že sa stali vo Veľkej Británii, ale zistí sa to po dvoch, troch rokoch kedy tej obeti sa podarí uniknúť alebo jej pomôže klient. Dokonca aj takéto prípady sú. Prípadne sa nejakým spôsobom dostane von prostredníctvom policajnej akcie, ale môže to byť po niekoľkých rokoch, takže my sa aj s časovým odstupom dozvieme o tom, že sa niečo stalo v Anglicku napríklad. Ale stále je to pre nás hlavná destinácia zatiaľ. Brexit to sa bude meniť a pravdepodobne dôvodom, prečo to ešte trvá, stále je na prvom mieste Veľká Británia, je aj to, že tí obchodníci, ktorí tam vytvorili si určité siete, oni potrebujú ten, tých nových ľudí, ktorí potrebujú buď na nutenú prácu, na nutený sex, na nutené iné aktivity. Takže oni len tak neprestanú, nepôjdu na úrady práce, budú si hľadať ten zdroj týchto ľudí. A budú samozrejme aj... Preka prekonávať možno rôzne prekážky, ktoré sú súvisiace s Brexitom, vybavanie víz a podobné veci. Čiže zo začiatku naozaj tej obeci môžu pomôcť a tak ju nalákať do tej krajiny? Ja by som vám predstavil jednoduchú štatistiku z toho dlhodobého hľadiska, ktorú sleduje Slovenská republika. Mladé dámy vo veku 19 až 21 rokov. Najčastejšie odchádzajúce za ponukou fantastickej ponuky práce. Nemusíte nič ovládať, všetko za vás vybavíme. Stačí, keď prídete, dostanete 2000, 3000, 4500 eur a podobné. Veci si nemusíte ovládať žiadnu odbornosť, bude to nejaká práca, ktorú zvládnete a tak ďalej. To sú najčastejšie informácie, ktoré dostávajú tieto osoby a na základe ktorých odchádzajú do zahraničia. Najčastejšie tieto osoby odchádzajú vlastným autom, vlakom, podľa toho, ktorá je to krajina. Prípadne, ale v malých prípadoch je to lietadlom a tak ďalej. Čiže sami si zaplatia cestu. Takže tá charakteristika, alebo štatistika, naj, najčastejšia cesta tých obetí je naozaj človek so základným alebo stredným vzdelaním vo veku 19-21 rokov, ženského pohľavia, najčastejšie dáma, ktorá odchádza s fantastickou ponukou práce. Na toto ich nalakajú následne prídu do nejakej krajiny, tej cieľovej, nazvime to napríklad Veľká Británia, Severné Isko, kde im je buď už počas cesty sú sexuálne alebo nejak inak vykoristované, alebo až v tom Anglicku, tam im odoberú doklady, najčastejšie občanský preukaz, pás, podľa toho, čo majú, s cieľom tým, že pre nich vybavia sociálne poistenie, zdravotné poistenie, nevedia teda jazyk, takže im to vybavia na tých úradoch, bankách a podobne, účty a podobne. Samozrejme, už ich nedostanú, tieto doklady. Tieto osobitým pádom nevedia sa ničím preukázať. A niekde utečú, nevedia povedať, neovládajú častokrát jazyk, nevedia sa preukázať nejakým preukázom, takže majú to stiažené. No a následne sú predávané, niekoľkonásobne predávané, mnohokrát zneužívané, zoberme si, že dámy v oblasti sexuálneho priemyslu, núteného sexuálneho priemyslu, to je 10, 15, 20 klientov denne, to sú šialené, šialené situácie, ktoré zažívajú tí ľudia a sú takto zneužívané x rokov. Čo sa týka ale práve tých páchateľov, tak tí sú najmä muži zo štatistik. Mne to takto vyplýva. Ja si neviem predstaviť osobne, ako žena by som toto urobila žene. Ale teda to som ja. Čo majú v hlave tí daní ľudia, ktorí sú schopní toto urobiť? No, je to slušná relácia, takže nepoviem to, čo ma napadlo najprv. Čo majú v hlave. Ale Áno, aj v minulom roku máme 19 identifikovaných prípadov, ktorý policia začala, trestné konanie. Je tam 39 páchateľov, z toho 21 mužov a 18 žien. Až taký veľký rozdiel to nie je teda. Dvakrát CC? Nie, nie, 21 mužov páchateľov Aha. a 19 žien. Čiže to je blízko, to sú o dve osoby, o dvoch páchateľov rozdiel. Čiže áno v mnohých prípadoch to vykonávajú ako páchateľky aj ženy. Ten proces obchodovania s ľuďmi je postavený na, najčastejšie na organizovaných skupinách. Takže niekto robí nábor, niekto vyhľadáva, niekto predáva, niekto s nimi cestuje, niekto sa stará potom už, keď ich vykoristujú a tak ďalej. Čiže ten, ten, ten príbeh a, a tá spolupráca tých páchateľov je, je, rozši, je široká. A je to aj odpovedou možno na otázku, že či sú to organizované alebo neorganizované skupiny. Najčastejšie sú to organizované skupiny. A každý tam má nejakú svoju úlohu. Jedna z najväčších organizovaných skupín v minulom roku mala až 8 páchateľov a mali ten, každý nejakú tú úlohu v rámci toho od náboru až to, po to zneužívanie na konci e, tej cesty, tej obete. Takže áno, a bohužiaľ v mnohom prípade teda sú aj dámy, tými pachateľkami a v mnohých prípadoch sú to dámy, ktoré niečo také predtým zažili samé. Čiže to je taký paradox, že keď to bolo robené mne, tak urobím zle aj druhému. Je mm, taká tá psychológia? Myslím si, že v, mnohých, v niektorých prípadoch určite áno. V niektorých prípadoch je to možno aj o nejakej sociálnej, ekonomickej odkazanosti, veď pre Boha robím niečo také 25 rokov, no tak alebo prehnal som to 2-5 rokov, tak uh, asi nepôjdem niekde do fabriky k pásu a podobné veci. Niektorí, niektoré obete sa dokonca stotožnia s tým páchateľom. Uh, niektoré si vytvoria vzťahy. Čiže reálne s tými štok páchateľmi syndrom, jednoznačne áno. A cesto potom vyhľadávajú oni ďalšie obete. Niektoré obete alebo niektoré páchateľky sú donútené k tomu páchaniu. A to s tým, že sa môžu takýmto spôsobom sami vyslobodiť. Ak mi prinesieš jednu, dve ďalšie obete, my ti vytvoríme priestor, hmm. budeš buď zarábať viac, aj hmm. prípadne nebudeš to vôbec robiť, budeš môcť byť slobodná a podobné veci. Takže tých, tých prípadov, v akých sú situáciách tie aj páchateľky, je viacero. Čo sa týka ale napríklad Slovenska ako takého, my sa môžeme považovať za tranzitnú krajinu teda? No už, ak to teraz počúvajú páni, tak jedným faktom je, že dámy v rámci Strednej Európy, Východnej Európy sú veľmi pekné. Uh -huh. Čiže nie je to len tranzitná krajina. Je to aj zdrojová krajina, teda Slovensko je aj zdrojová krajina a keďže z toho dlhodobého hľadiska štatistického identifikujeme veľa obeti alebo na druhom mieste obete, ktoré končia alebo sú vykoristované na Slovensku, tak sme aj, aj cieľovou. S tým tranzitom je to trošku komplikovanejšie. Tento pokiaľ tu obeď nenájdeme na Slovensku, že je vykoristovaná, alebo nenájdeme v zahraničí, že je vykoristovaná, tak je v niektorých prípadoch ťažké povedať, či tá obeď bola už zobchodovaná predtým, ako prichádzala na Slovensko a tranzitovala cez Slovensko, lebo mohla ísť naozaj v dobrej viere, že ide za zamestnaním, v tom, v tom čase ešte nemusel prebiehať nejaký nábor, ten nábor mohol na, začať až v cieľovej krajine. Takže, ale nemôžeme opomínať, že môžeme byť v určitých situáciách aj tranzitnou krajinou a to je možno aj situácia aktuálna s ukrajinskou e, situáciou, alebo teda s situáciou na Ukrajine, kde mnohé obete prechádzajú cez Slovensko, verme len, že ich nikto nenaboroval na ukrajinskej strane s tým, že prechádzajú už cez nás ako obete obchodovania s ľuďmi. Čiže nie je vylúčené, že v rámci vojny na Ukrajine tá situácia bude ešte viac eskalovať? No tak, či bude tá vojna eskalovať ešte viac, to nevieme. Uvidíme, ako sa rozhodnú Rusi, bohužiaľ. Ale, teda, v súvislosti dúfame, s, s obchodovaním čo s ľuďmi. Ráno, Ale v každom prípade, každý takýto konflikt, či už je to extrémna chudoba, alebo je to vojnový konflikt, prináša zo sebou na prvom mieste zneužívanie ľudí alebo využívanie tej ťažkej situácie týchto ľudí. Takže mnohí odborníci, a ja sa prikláňam k tomuto názoru, si myslia a predpokladajú, že na základe týchto historických skúseností aj v tomto prípade sa po nejakom čase preukážu mnohé z prípadov obchodovania s ľuďmi. Častokrát sú ale medializované informácie, že tie obcho o, obete v rámci obchodovania s ľuďmi na Slovensku sú práve z východu, sú to Slovenky, ženy, Rómky. Je to tak, alebo kto je reálne v skutočnosti tou obeťou? No, ja vám spomeniem jeden projekt, ktorý sme realizovali v roku 2015, kde sme oslovili celé Slovensko uh, fantastickými ponukami práce. Doslova do písmena ministerstvo vnútra, a neberte to zlom, sa zahralo na obchodníka s ľuďmi. Potenciálneho, samozrejme. V žiadnom prípade sme ľuďom nechceli ubližovať. Ale zistovali sme cesto, akým spôsobom ľudia rozmýšľajú a či budú reagovať na fantastické ponuky práce. Naozaj tam boli vysoké ceny, nič nemusel hľadať, a tak ďalej. A sledovali sme, či tí ľudia sa budú pýtať na tie ponuky alebo nepýtať. Áno, zo štatistických ukazovateľov nám vychádza jednoznačne, že identifikované obete, alebo tie obete, ktoré sa nám doslova prihlásili, že sa nie, niečo také stalo, pochádzajú predovšetkým zo sociálne slabšieho prostredia, z východného básko-bytického južného, ukrava. áno, toho Slovenska, áno. Ale keďže sme presvedčení, že tá latencia je oveľa väčšia, a mnohé z obetí sa aj hambia dokonca povedať, ak sa im aj podarí nejakým spôsobom uniknúť týmto obchodníkom, že sa im niečo také stalo. Oni to nenahlásia. No predstavte si situáciu, že dievčina v súčasnej situácii aj v dnešnej dobe príde niekde na obec na Slovensku a, a teraz povie policii, že áno, stalo sa mi to a to. Aká bude reakcia okolia? Budú si rade, ty si to chcela. Mm -hmm. Bohužiaľ, v niektorých prípadoch by to určite takto dopadlo a tieto osoby to v niektorých prípadoch vedia a podľa nás práve preto nenáhlasujú. Vieme to samozrejme aj z komunikácie s týmito obeťami, ktoré sa prihlasovali po určitom období, kedy už tá trauma prešla možno viacej, ale zvládali to sami, čo bolo pre nich veľmi komplikované. No ale vrátim sa k tomu projektu. My sme zistili, že na takéto ponuky reagovalo celé Slovensko. Či to bolo severné Slovensko, východné, západné, záhorie. Vrátanie Bratislavy. Úplne jedno. Áno, mm -hmm. veľkých, veľkých miest. Úplne jedno. No a nakoľko už je pre páchateľa zložité potom povedať, že dobre, tak zajtra bude pristavený autobus, pripravte si batožinu, zaplate si prvý mesiac ubytovania, pôjdete tam a tam a tam, vás, tam dostanete tú prácu a budete vykonávať prácu. Musíme si uvedomiť jednu vec že my máme aj obete e, nutenej práce, čiže tam sú silní chlapy. Silný chlap si mož, predsa nebude myslieť, že niekto nad ním vyhrá, e, donúti ho pracovať a tak ďalej. Áno, donútia a robia v lesnom priemysle, poľnohospodárstve, v stavebníctve a tam nemôžete mať slabých, slabých pánov chorých, ktorí by jednoducho nevydržali makatých 12-16 hodín a podobne. My tu máme aj vzdelané dámy, ktoré sa stali obeťami obchodovania s ľuďmi. Nie preto, že boli nešikovné a hlúpe, ale preto, lebo áno, išli za lepším snom, išli si zarobiť, a na, na slušnú prácu reagovali alebo na slušnú ponuku práce. No a je tu ešte jeden faktor, ktorý ovplyvňuje celú túto situáciu a to je to, že v mnohých prípadoch nami identifikované obete dostali tú ponuku práce od blízkych osôb. Nemusela to byť... sa, pardon. Nemusela to byť stále rodina. Ale mohol to byť človek, ktorého poznám od základnej školy. No tak prečo by som si mal mysleť, že ten Joško, keďže sa volám Jozef, e, mi ponúka prácu, ktorá by bola falošná, alebo nebola pravdivá dokonca. Prečo by mi chcel ublížiť? Takže tie obete sú častokrát v takej situácii, že naozaj sú presvedčené, všetko je v poriadku, idem tam. A my toľkokrát vysvetľujeme aj mladým ľuďom, aké je jednoduché dneska zobrať mobil a zistí si, že, či tá práca tam vôbec je. Mm -hmm. Či taká firma vôbec existuje. Či na ňu je nejaká, alebo nie je nejaká referencia. Či tam je nejaká ubytovňa, o ktorej mi rozprávajú, že tam existuje. Takže je to, je to náročný boj a, a ešte stále nevyhrávame. Ďalším problémom je ale aj to, že tí páchatelia, už keď zobhodujú určitú osobu, tak minimálne z nej majú obrovský osoch, lebo tie vstupné náklady sú veľmi nízke. Im sa to vráti hneď počas možno týždňa alebo pár dní? No, <hým> poviem to na takom modelovom prípade. Ak potrebujete niekoho osloviť, koľko na to miniete peňazí? No veľmi málo urobím si inzerát na sociálnych sieťach, prípadne vylepím niekde po stĺpoch a tak ďalej, tak ako to fungovalo bežne, prípadne poviem ústnym odovzdaním nejakú informáciu niekomu. Musíme si uvedomiť, že ten páchateľ prichádza s tým, že potrebuje nejaké dámy, nejakých pánov, za tým účelom, ktorý on vie, o ktorom on vie, že buď, na aký účel budú zneužité. Čiže keď potrebuje na sex business, no, tak pravdepodobne hľadá nejaké pekné, mladšie dámy. Keď potrebuje niekoho na nutenú prácu, tak potrebuje niekoho silnejšieho, ktorý je schopný aj robiť, samozrejme, že nemôže byť chorý. Keď potrebuje niekoho na zobranie, hľadajú vocičkárov, napríklad zdravotne postihnutých ľudí. Čiže on veľmi presne vie, koho vyhľadáva. Čiže potrebuje dámy na, na sex business, no tak ide na diskotéku. A tam, tam, drink. tam treba len vysvetliť. Super prácu mám pre teba. Mm -hmm. Sú prípady, kedy sa tie dámy do tých páchateľov zamilujú. Samozrejme, to nie je proces jednou večer. No, Niektorí možno prípadovia áno. Ale ve, väčšinou je to dlhodobejší proces, nejak pár pár dní, pár týždňov. Samozrejme dneska sociálne siete zjednodušujú túto situáciu, lebo tá komunikácia môže prebiehať na diálku, kým sa stretnú, môže pre, prejsť pár týždňov a už sa poznajú veľmi dobre, aspoň si myslí tá obeď. Takže e, ten proces toho náboru je pre tých páchateľov veľmi jednoduchý a lacný. To, ano? A teraz si zoberte cestovanie. Z našich štatistík vychádza, že tí ľudia si sami, tie obete, zaplatia to cestovanie, čiže ďalší náklad nemajú. Niekedy to fungovalo komplikovanejšie, museli ich unášať a tak ďalej, vymýšľať nejaké priestory v autách a tak ďalej. Bolo to komplikovanejšie. Dneska nie, dneska si prejdú. Ceste hranice bez problémov s vedomím tým, že idem si dobre zarobiť na druhú stranu. No a následne príde už len k odobraniu dokladov a samému, samotnému zneužívaniu. Čiže ak si to spočítate, tie náklady sú minimálne a nemá to byť, prosím vás, vážení poslucháči a diváci, žiadna, žiadny návrh na to, ako to robiť. Tak to ale v skutočnosti je. No a následne si zoberte, že tie sumy samozrejme za jednotlivé služby, či už je to sexby, nutená práca, môžu byť rôzne. Ale ak si zoberiete, že na jednej osobe mesačne niekto zarobí možno 1000-2000 tisíc, tisíc eur, tak je to veľmi jednoduché rátať. Vezmi si, vezmi, vezmime si takú prácu na farme. Máme tu 120-kilového urasteného chlapa ako ja ho dokážem zlomiť, aby ma počúval, aký ja som obchodníčka s ľuďmi, lebo predsa len som nižšia, takú silu nemám ako on, ale aj napriek tomu ma počúva. Jeho ja predtým zbijem, ho mučím, zoberiem mu doklady, čo urobím, aby som ho zlomila. No v prvom rade si myslím, že by ste to nerobili, Mm. A ten, kto to robí, tak, musí ma tak pravdepodobne má aj nejakú postavu. Je ich viacero samozrejme, nie je to jeden človek na celú skupinu, ktorú takýmto spôsobom zotročujú, ale tie nástroje sú rôzne. Jednak je to v prvom rade ekonomické vydieranie a to je to, my sme ti zaplatili ubytovanie, cestovanie, neviem čo, vybovanie týchto úradov, všelijakých bank a tak ďalej, čiže ty nám musíš splácať a oni sa potom dostávajú do určitého záväzku. Až sa zamotajú úplne a tá, tá, tá špirála toho záväzku je obrovská a oni sa nevedia vymaniť ekonomicky. A sú vydieraní samozrejme. Nezaplatil si nám, legislatíva je tu taká a taká, pokiaľ ťa dáme nás, ty nám to budeš musieť zaplatiť, nič si nezarobil, takto sa chceš vrátiť domov, čiže je potom aj psychický nátlak na týchto ľudí. No a samozrejme, tá fyzický nátlak je tam v mnohých, vo väčšine prípadov je aj fyzický nátlak, čiže je tam bytka, ubližovanie na zdraví, znásilňovania, tých foriem je tam naozaj veľmi veľa. Ak vám niekto stojí z pištoľov pri hlave, tak mnohí urobia takmer všetko. Tí ľudia majú ale zrejme aj psychické problémy, pretože nielen samozrejme tie bytky, ale robia od pondelka do nedele 24 hodín, 7 dní týždeň. Naozaj sme komunikovali aj ako televízia jej prípady, kedy tí ľudia robili 18 hodín denne ťažkú prácu. Ako sa to dá vôbec vydržať? Tak princípom vlastne tej nutenej práce je to, že niekto musí veľmi ťažko pracovať, veľmi dlho pracovať za žiadnu alebo nejakú smiešnú odmenu. V neludských podmienkách žiadne bezpečnosť pri práci a podobné záležitosti, to sú zbytočné náklady v odzovkách prepáchateľa. Takže áno, toto, toto je komplikované a... Poprosím na späť tej otázke. Ako to vôbec dokáže ja. človek vydržať? Lebo no, ja by som to vydržala možno mesiac, lebo ja rada spím. Viete, ono, počet obetí v rámci Európskej únie, ktoré sú každoročne identifikované, je tých 10 tisíc. Čiže to je každý rok 10 tisíc, to je priemerná suma, samozrejme, každý rok 10 tisíc nových, 10 tisíc nových, 10 tisíc, samozrejme, že niektorí to nevydržia. Niektorí, a máme prípady, ktorí na základe aj takého nuteného, nutenej práce, to vydierania v rámci nutenej práce, mali vážne zdravotné problémy. Na základe týchto zdravotných problémov umreli, alebo teda, bohužiaľ, odišli z tohto sveta. Samozrejme, že sú aj prípady v rámci obchodovania s ľuďmi a nebudem rozprávať o Slovensku teraz, ktoré končia tragicky napríklad aj v rámci sexuálneho zneužívania, tie rôzne praktiky a tak ďalej, nebudem vysvetľovať, je to hnusné, ale e, v každom prípade aj na základe takéhoto fyzického týrania umierajú. Mnohí sa sami zabijú. Lebo to neznesú tak, takéto týranie. To musí byť čisté šialenstvo, ak e, niektorá z tých obetí musí mať 10-15 partnerov denne. E, teda klientov, to nie sú partnery. Takže je to šialené a práve preto aj Slovenská republika pre tieto obete, ktoré sa identifikujú na Slovensku a vstúpia do programu, konkrétne ministerstva vnútra, ktorý pre ministerstvo vnútra na Slovenskú republiku e, zabezpečuje e, mimovládna organizácia, tak im je v prvom rade poskytnuté zdravotné teda návrat z tej krajiny. V mnohých prípadoch nemajú ani za čo prísť. Naspäť, veď oni si tam nešetria, oni nedostávajú peniaze. Nemajú za zdravotné, sociálne poistenie poplatené, takže zabezpečujeme návrat, vyriešenie týchto finančných záväzkov, ktoré nemohli realizovať počas držania v tom obchodovaní. No ale prvá služba je zdravotná psychologická podpora. Jednoznačne. Tam musí byť. Čiže tá prichádza i hneď. Určite. To sú prvé, prvé kroky. Ďalším problémom sú ale tzv. nútené sobáše, ktoré takisto komunikujeme, ako to Joj. Tam je tiež veľmi veľa príbehov opäť z východného Slovenska. Prečo? Nuž, nie je to úplne tak, ale vysvetlím. my sme sú... to komunikovali, áno. lebo policia to dávala vedieť. Ale, ale hovoríte správne. Nútené sobáše sú obrovský problém. Ehm, sú dva typy sobášov. Jeden je falošný sobáš a druhý je nútený sobáš. Niektoré dámy totiž odchádzajú dobrovoľne do zahraničia si zobrať niekoho za peniaze, ideálne z tretích krajín, ktorí žiadajú. Áno, pobyt. aby im legalizovali pobyt. Najčastejšie v súčasnosti je to stále Veľká Británia, Severné Írsko, prípadne Dánsko a Česko. Toto sú tri také kľúčové destinácie z pohľadu slovenských obetí, ktoré takýmto spôsobom legalizujú pobyt občanom tretích krajín s tým, že následne páchateľ vysvetlí tejto dáme, že ale ty si spáchala trestný čin. To je Čiže niečo také, ako keby hrasti. niekto cez šengenskú hranicu niekoho falošne previedol cestu cez, cez, cez rieku a podobne, len tu sa to robí papierovo. No a začne vydierať túto osobu a povie, no dobre, ale tak ja ťa udám vieme, sme tu svetkovia, že to bolo pod nátlakom, zobrala si nejaké, teda bez nátlaku zobrala si nejaké peniaze, takže už začnú vydierať a končia väčšinou tieto dámy buď sexuálne zneužívanie, buď nutená práca v domácnosti toho partnera, ktorá, ktorého si mala zobrať, alebo nutená práca niekde inde a podobne. To je jedna forma, ktorá končí nakoniec naozaj ten faločný soba, že podvod. Ale častokrát končí práve tým nuteným zneužívaniu, čiže obchodovaní s ľuďmi. No a druhá kategória je tá strašnejšia, ešte strašnejšia, a to sú nutené sobáše, ktoré prebiehajú predovšetkým v Nitrianskom kraji a Trebišovsku, alebo v týchto lokalitách, východné a asi južné Slovensko, kde za, posledných rokov, za posledný počet rokov máme 17 prípadov, len v minulom roku ďalšie 4 identifikované prípady, kde Vlastní rodičia predávajú svoje deti vo veku 11, 12, 13 rokov do iných rodín za finančný, finančnú odmenu alebo teda obnos, kde sú tieto deti neformálne zosobášané, keďže nemôže ísť o úradný akt, keďže nemajú ešte 16, prípadne 18 rokov. No ale tam tie deti sa musia správať ako dospelí, to znamená, musia žiť ako manželia. Doslova. Doslova. V niektorých prípadoch, a to sú výstupy zo súdnych konaní, im k tomuto aktu dopomáhajú svokrovci v odzovkách, čiže dochádza šialenostiam na týchto deťoch. A tieto deti, teda tieto nevesty, v odzovkách, nútené nevesty, musia potom sa následne starať o domácnosť, o ďalších príslušníkov v rodine, čiže o tročia v niektorých prípadoch. No a bohužiaľ väčšina týchto prípadov končí s podbidečným trestom pre páchateľov, teda samotnú tých rodičov, kto, kto to zorganizoval, ten predaj, alebo tých sokrovcov. No a v mnohých prípadoch sú obeťami obidvaja aj ten chlapec, ktorý je nútený si niekoho zobrať, aj to dievča, ktoré je nútené si zobrať toho chlapca. Keďže majú v mnohých prípadoch po 14 rokov, a teda vôbec pod 18 rokov, ale pri sexuálnom zneužívaní po 15 rokov. V tej výške trestov sa ešte dostaneme. Mňa zaujíma, za akú finančnú sumu sú schopní predať. Aká bola tá najnižšia čiastka a možno je nejaké dieťa, ktoré malo len napríklad 1-2 roky, ktoré bolo zobchodované, že úplne bábetko? Uh, pri nútených sobášoch sme mali tie sumy a myslím, že sa nepomýlim veľmi. Najnižšia suma bola, myslím, 150 eur. Preboha. Je úplne bezpredmetné, o akú sumu ide. Vôbec predať deti je Ide za 150 eur predám vlastné Ale deti. áno. A tá najvyššia, nevybavujem si teraz úplne presne, ale povedzme okolo 3000 eur. A druhá časť otázky. Čo sa týka najmladšieho zobchodovaného A. dieťaťa, vôbec čo poznáme na Slovensku v rámci štatistik? Najmladšie zobchodované dieťa bolo identifikované v roku 2020. Išlo o polročného chlapčeka, ktorý bol nástrojom na nútené žobranie. Ale keďže bol súčasťou toho procesu, kde niekto musel žobrať pre niekoho, a na to bol využiteľný chlapec, tak bol samozrejme obeťou toho obchodovania mhm. s ľuďmi. Na takom pomyselnom rebríčku, teraz v tom veku, sme mali práve v minulom roku trojročného chlapca. Tam bol pokus o nezákonnú adopciu mhm. do nemeckých hovoriacej krajiny. A v roku 2021 najmladšie dievča v rámci nuteného sobáša bolo 12 ročné. Máme vôbec vedomosť, čo je s týmito deťmi dnes? Viete to spätne nejako zísťovať, alebo nie je Určite vašej áno. Slovenská republika má nastavený mechanizmus pre poskytovanie pobocí pre obete trestných činov. Jeden je dobrovoľný, to je pre dospelých, ktorí sa prihlásia, že majú záujem. Je im vysvetlené, že majú možnosť a oni majú možnosť sa prihlásiť do tohto, do tohto systému. To zabezpečuje ministerstvo vnútra. No a deti rieši ministerstvo práce cez sociálno-právnu ochranu, cez kuratelu a cez úrady práce. Takže Tie sú v určitých zariadeniach ministerstva práce, ktoré nebudem bližšie špecifikovať, kde sa nachádzajú. To netreba len skôr, či viete práve o tom dieťati, jeho ďalší nejaký osud, či už je zastabilizované, je o neho postarané. Ministerstvo vnútra to vie určite prostredníctvom policajných zložiek, ktoré vyšetrujú ten trestný čin. I ja ako civilný pracovník nemám dôvod o tomto vedieť ani sa... V konkrétnych prípadoch na to nezameriavame. Našim cieľom je predchádzať vôbec tejto trestnej činnosti, čiže už tá práca s tými deťmi je na iných orgánoch a konkrétne na ministerstve práce v tomto prípade, čo sa týka detí. Napadá mi ešte jedna záležitosť. Naozaj sa stanem obeťou, hoci som si myslel, že si dávam pozor, čo potom, keď budem zatvorená v nejakom bunkri, budú ma tam strážiť, ako dokážem uniknúť z tohto prostredia. No, pre tých, ktorí mali možnosť si v minulosti pozrieť nejaký z filmov. To sú akčné filmy a realita je asi iná. Áno, ale či? je tam v mnohých prípadoch veľa pravdy. Tieto dámy, teda tieto obete, predovšetkým pri tom sexuálnom zneužívaní sú držané na rôznych drogách, alkohole a tak ďalej. Čiže aj to to videnie reality je trošku skreslené, čiže tie možnosti úniku sú tým pádom komplikované pre tieto osoby. Ľudia, ktorí sú nútení pracovať, sú pod drobnohľadom aj keď v mnohých, pri niektorých prípadoch pracujú vo verejnom prostredí, sú na nejaké stavbe, čiže niekde dokola chodia títo ľudia, ale sú častokrát tak vystrašení, zastrašovaní, fyzicky bytí, že sa nemajú ani komu zdôvoriť a častokrát ani nechcú, aby nedokonč, nedopadli ešte horšie na, na konci dňa a podobne. Ale najčastejším spôsobom, ako unikajú obete, z našich štatistických ukazovateľov ukazuje, že sú to vlastnými silami. Čiže jednoducho našla sa nejaká medzera, nejaký priestor, tak unikne z toho priestoru. V niektorých prípadoch využijú chuť pomôcť zo strany klienta. Zdôveria sa mu a oni naozaj vynaložia nejaké úsilie na to, aby unikli. No a samozrejme veľmi podstatnou je aj práca policie, ktorá v rámci svojich operatívnych činností, čiže rôznych aktivít rozkladných a tak ďalej, e, identifikujú takéto miesta a na základe svojich aktivít potom pomôžu týmto ľuďom. Práve preto každoročne sa vykonáva, byú desiatky až stovky v niektorých prípadoch, kontrol, na ktorých sa podiela špeciálna jednotka policajného zboru ministerstva vnútra, a to je Národná jednotka boja proti nelegálnej migrácii, ktorá má na starosti riešenie, identifikovanie a vyšetrovanie takýchto prípadov. A pri spolupráce práve s inšpektorátmi práce, kde chodia po rôznych fabrikách, firmách a tak ďalej, ktoré samozrejme sú na základe nejakého kľúča, ktoré môžu byť aj podozrivé z takejto oblasti, tak identifikujú tiež veľký počet obetí. Vrátim sa ešte retrospektívne práve k tým trestným činom, ktoré nie sú veľmi docenené v odzúkach na súde. Uvediem príklad. Som obeď obchodovania s ľuďmi. 5 rokov trpím v rámci sexuálneho vykoristovania prídem na súd, je tam ten daný páchateľ a dostane dvojročnú podmienku. Neviem, ako by som sa cítila, poviem úprimne, že by ma to asi dosť nahnevalo. Možno otvorenie tí sudcovia nevidia, čo tie v obete zažívajú, ako je to reálne hodné podmienky. Samozrejme, vy na to nemáte kompetenciu, len ma to tak zaujíma, že ako je vôbec možné, že v Slovenskej republike sú za toto podmienečné tresty. No, ja to poviem ako preventista. Snažím sa nájsť odpoveď logicko aj ja na to. Neviem ju. Poviem úprimne. V trestnom zákone vidím minimálnu sadzbu 4 až 10 rokov. Pri, ak sa to deje v nejakom veľčom radle, väčší zisk na zvlášť zraniteľných osobách, samozrejme tá, tá pre páchateľa je vyš vyššia. Je pravdou, že mnohé z týchto prípadov končia podmienkami alebo finančným odškodnením, teda finančnou pokutou pre týchto páchateľov a je to podľa mňa neakceptovateľný stav z dlhodobého hľadiska. Preto aj naša snaha je z ministerstva spravodlivosti hľadať odpoveď, akým spôsobom niečo takéto zastaviť. Uh, Premietne sa to pravdepodobne do navýšenia trestov v rámci týchto trestných činov, v rámci súčasné, súčasne prebiehajúcich novelizácie trestných kodiksov. Takže je to jedna cesta. A druhá cesta je riešiť niečo s paragrafom 39 trestného zákona, ktorý hovorí o mimoriadnom znižovaní trestov, ktorý by sa mojom, ale som lajk na trestné právo, nie som ten, ktorý ho otvorí ani gestruje tak z môjho pohľadu tento paragraf by sa nemal využívať predovšetkým v prípadoch, kedy páchateľom je vlastný rodič alebo blízka, nejak blízka osoba, alebo môže to byť, nemusí to byť otec, môže to byť zverený ano. do opatery ústavným teda rozhodnutím súdu alebo niekoho iného. Takže myslím si, že tento, tento paragraf by sa nemal v takýchto prípadoch popisovať a hlavne... Ak súd konštatuje znásilňovaná, musela pracovať, predali otec, bum, podmienka. Ja to mám práve poznačené, lebo že zákony aplikovateľné na problematiku obchodu s ľuďmi možno rozdeliť až do štyroch skupín. Prvá je ústavné právo, následuje trestné, do tretice je to cudzinecké a na záver azylové právo. Tak samozrejme, že podľa toho, o akú obed ide, napríklad hovoríte o tom azylovom, migračnom a tak ďalej. Ale podstatné, samozrejme, ústava je kľúčová, ale ďalej podstatná legislatíva je trestný, trestný zákon, ktorý jasne hovorí v paragrafe 179, aké sú tam tresty, ako to prebieha, že deti, pri to, je to stále obchod s ľuďmi, aj keby rovno tie deti povedali, že chcú to vykonávať. Je to obchod s ľuďmi, tam nemáme sa o čom baviť. A na druhom ďalší dôležitý zákon je zákon o obeťach. Každý človek, ktorý o sebe prehlási, že je obeť, má byť touto spoločnosťou v zmysle tohto zákona vnímaný ako obeť až do času, pokiaľ sa to nepreukáže opak. A ten opak môže preukázať buď očetek, a teda orgán činný v trestov konaní, prípadne súd. My sme povinní ako spoločnosť mu pomáhať, práve preto máme programy na pomoc s takýmto obeťam a podobne. No a Tretí dôležitý a kľúčový zákon, ktorý nadobol určité úpravy v roku 2021 je zákon o odškodňovaní obetí. A to je vlastne tá zmena alebo tá úprava je predovšetkým v tom, že dodnes mohli tieto obete žiadať o odškodnenie proaktívne už v rámci, teda v rámci tre, súdu trestného súdu, ale dnes už môžu po stanovení, že naozaj ten trestný čin bol spôsobený a vznikla škoda, nemusí nemusia čakať teda na súd. A v takomto prípade sú veľmi napomocné centra právnej pomoci, ktoré sú zriadené na ministerstve spravodlivosti a majú XY poboček po slovensku, čiže je dostupní sú aj pre verejnosť. Funguje a títo linka, ľudia môžu... ľudí? Jednoznačne, tá je však skôr informatívna. Nie je to o tom, že práve teraz mi robia zle, prosím vás, pomôžte mi. Aj keď samozrejme, človek ak zavolá, tak budú Nepolužia proaktívni. Nepoložia telefon. Nepolužia jednoznačne nie. Táto linka pomoci pre obete obchodovania s ľuďmi má číslo, môžem povedať Aha. asi, 0800 800 818. Veľa osmičiek, takže ešte raz. 0800 800 818. Je to v rámci Slovenskej republiky bezplatná linka, zo zahraničia je to podľa toho, ako majú operátori dohody, ale zo Slovenska voľná linka, teda bezplatná s tým, že už je funkčná 24 hodín s tým, že museli, muselo ministerstvo vnútra a naši partnery z mimovládneho sektora, ktorí prevádzkujú túto linku, túto 24 hodinovku zabezpečiť predovšetkým aj v súvislosti dneska s Ukrajinou a tak ďalej, s týmto konfliktom dokonca taká prídaná hodnota. Na tejto linke sme schopní dneska komunikovať aj v Ukrajinčine, čiže to je odkaz aj pre všetky, ktorí by mali problém, aj ukrajinskí hovoriaci, občania. A na túto linku volajú desiatky, stovky ľudí každoročne s tým, že sa pýtajú predovšetkým na to. Môžete mi overiť takúto ponuku práce? E, máme skúsenosť s takýmto niečím? E, čo by som mal urobiť v prípade, ak by som mal pocit, že sa niečo môže stať? Ako sa môžem pripraviť na vycestovanie? Koho môžem kontaktovať v zahraničí? A tak ďalej. Čiže to je informatívna linka, poradenská linka, ktorá vie týmto ľuďom povedať vnúdzi, aj keď sa cítia, ako reagovať prípadne predtým, ako vycestujú, alebo by sa im niečo mohlo stať. Čiže aj toto je určitý mechanizmus, ktorý má preventívny charakter. Jednoznačne. Ako ale ešte môžem v podstate si to zhrnúť, aby som sa nestal obeťou obchodovania s ľuďmi? Na čo naozaj dávať pozor predtým, než uvidím nejakú lukratívnu ponuku? Veľmi jednoduchá odpoveď, treba byť obozretný v prvom rade. Čiže každú informáciu nech je seba krajšia si treba preveriť. Dnes v tejto modernej dobe nie je problém využiť, vytiahnuť z telefón telefóna, zistiť všetky informácie. Väčšinu týchto informácií. Druhá vec je to, čo si neviem overiť. Viem si overiť buď prostredníctvom tej linky 0800 818 prípadne, pokiaľ ide o napríklad ponuku práce, tak je to úrad práce. Máme tu e, e e e európsku databázu ponúk EURES, cez ktorú EURES.sk, cez ktorú môžu ľudia taktiež si preveriť, keďže je to najčastejší modus operandi alebo spôsob alebo legenda, cez ktorú lákajú títo obchodníci s ľuďmi tieto obete, tá, tá fantastická ponuka práce. Čiže to je to najjednoduchšie. Druhá vec je, ono sa to veľmi jednoducho vysvetľuje teoreticky od stola, že neverí týmto ponukám. Ale ak vám ju naozaj ponúkne blízka osoba a vy sa vcítite teraz do osoby, ktorá potrebuje prácu, lebo neviem čo, žije v ťažkom regióne, nemá šťastie na prácu a tak ďalej, tak my aj na tých prednáškach, keď sa stretneme so stredoškolákmi, môžete vysvetľovať z hora z dola, že si to majú preveriť. V tej chvíli ich to nenapadne. Mm -hmm. Práve preto robíme kvantum prednášok, od mája pôjde jedna väčšia kampaň po celom Slovensku, ktorá bude realizovaná prostredníctvom čerpacích staníc, keďže vieme, že cestujú práve takýmto spôsobom. A snažíme sa každoročne lepiť rôzne billboardy okolo cest, aby si to ľudia pripomenuli, že aha, veď som no, to niekde v počul. Niekde som, a presne. V tej krízovej situácii ten človek totiž, ježiš, 4000. super, idem. Mm -hmm. Aký obchod s ľuďmi? To je ten problém. Práve preto sme aj našu kampaň, ktorú robíme dlhodobo, nazvali Mne sa to stať nemôže. Toto si všetci myslia, prečo práve mne. Veď nikomu nerobím nič zlé, nesprávam sa zle, nepoznám zlých ľudí a podobne. Bohužiaľ, ten obchodník nepôjde za tým, kto si myslí, že sa môže stať obeťou obchodov, ob, ob, obchodovania s ľuďmi. Práve za tými, ktorí buď ten život berú možno tak trošku veselšie, s a neriešia. Uh -huh. Alebo pôjdu za tými, ktorí vôbec netušia o takýchto veciach, alebo sa snaží tak dôveryhodne vystupovať pre toho obeťou, že ju to ani nenapadne. Rozmýšľať nad tým, že toto môže byť nejaká falušná ponuka alebo preboha, on mi chce oblížiť a tak ďalej. Práve preto tá obozrednosť je vždy na mieste, je, je potrebná a pred každým vycestovaním do zahraničia je potrebné minimálne po po povedať svojim blízkym. Budeme sa kontaktovať Raz za týždeň. Štvrtok o druhej. Vymýšľam si samozrejme teraz. Je to samozrejme individuálne, ako sa dohodnú. V prípade, ak by sa mi stalo niečo zlé a nezdvihnem telefón, skúsme si zavolať o hodinu, na ďalší deň. Ak nebudem zdvíhať, pravdepodobne sa niečo dialo zlé. Samozrejme, je veľmi dobré a podľa mňa aj správne, ak svojim blízkym poviem, kde budem v ktorej lokalite asi sa budem nachádzať. Že mám ubytovanie vybavené buď na hoteli, ubytovní, u kamaráta, niekde, na konkrétnej adrese. Aby ak človek má podozrenie tí blízky potom, že sa mohlo niečo stať, aby vedeli zalarmovať tú policiu a povedať, no nie je vo Veľkej Británii, ale vo Veľkej Británii je tam a tam. Mm -hmm. Alebo mal sa minimálne nachádzať tam a tam. Aby sme to mohli aj tej policii trošku uľahčiť. Takže toto sú také najjednoduchšie spôsoby. Samozrejme, odporúčame aj to, ak prichádzam do cudzej krajiny, no tak jasné, ovládať jazyk, to je najlepšie odporúčanie. Ak podpisujem zmluvu, alebo teda ak idem na nejakú prácu, no tak chcem vidieť zmluvu. Prečítať si mať Prečítaciu. na ňu čas v mojom jazyku, ktorému rozumiem. Vedieť presne tie náležitosti, ktoré tam sú. Je ťažké ľuďom vysvetľovať, že pozrite si, aký je zákonník práce v Anglicku a tak ďalej. Asi málo kto by si to pozrel. Ale na druhej strane, ak podpíšem tú zmluvu, tak chcem vedieť, kde budem bývať, ako budem bývať, koľko tam budem zarábať, cez akú banku mi pôjde možno ten, ten účet nech sú tam správne údaje. Overím si tým pádom aj tú firmu, ktorá je tam napísaná. Takže je veľmi veľa možností, akým spôsobom si to overiť. Je veľmi veľa spôsobov, akým môže pomôcť štát len v prvom rade si to ten občan musí uvedomiť, že sa musí, musí niečo urobiť proaktívne on. Povedal Jozef Halcín, šéf odboru prevencie kriminality ministerstva vnútra Slovenskej republiky, ktorému veľmi pekne ďakujeme za rozhovor. No a vám samozrejme aj za priazeň v rámci podcastu 24. -ky. Moje meno bola Nikola Richterová a stále som reportérom televízie. Joj, pekný deň. Pekný deň všetkým.